Dámy a páni priatelia, dnes máme pred sebou podľa mňa veľmi špecifickú epizódu Bez rúže, pretože oproti mne už sedia za mňa teda dosť výrazné účastničky tohto ročnej série, a to Dolly a Pocahontas. Babi, ahojte. Ahoj. Teda, neviem, ako mám teda Dolly hlavne teba predstaviť, že ty hod na krku. Ja by som, že som tady. Dolly je tu. Babi, ako sa máte? Ja sa cítim veľmi dobre. Lebo od čo už ubehol nejaký ten čas, nebudeme si klamať. Ano. Ste v kontakte? Hej, my sme v kontakte. Áno, sme. Určite. Naše baby, áno. Vy ste vypadli opäť netradične na začiatku 7. epizódy. Ešte predtým, než si to celé začneme rozoberať, zaujíma ma, ako vnímate to, čo vidíte v televízii, prípadne ako na to reaguje vaše okolie. Mám aj dobré ohlasy, že tí ľudia chápu, že to je show, a potom sú aj takí ľudia, ktorí dávajú inšpiráciu, hej, tým mladým ľuďom. Áno, tak stretla si sa už aj s takouto otázkou? Áno, hej, aj mi chodia správy, že poky ďakujem, si ma inšpirovala, naučila si ma byť sama sebou, že nebáť sa otvoriť ústa. Takéto, akože potom sú aj také hejty, že naozaj sa zobudím a že pamätáš, jak proste, že sa zobudím a že Dolly, že toto už je akože dosť, ona, že neboj sa to dáme, že aj zlá reklama je reklama, ale... Toho sa treba držať. Ja, akože ja sa to održím a za mňa, buď ma ľudia úplne že nenavidia, alebo ma úplne že milujú, nič medzi tým. Ja som s tým OK, akože moje okolie ma pozná, že ja som úprimný človek, takže nie sú prekvapení, čo som urobila, čo sa tam dialo. Babi, vy ste vypadli v aktuálnej 7. epizóde, na začiatku 7. epizódy, avšak nás bude zaujímať práve tá 6. epizóda, pretože tam sa dialo to, čo možno aj trošku určilo ten váš osud. Poďme na to. Na vile nám začala stoličková hra, ktorej si do veľkej miery hrala hlavnú úlohu aj ty. Dolly, ty si vypadla, tuším, hneď ako prvá. Tuším, že pri poky. Áno. Ty si tam aj povedala, že kvôli jej veľkému zadku. Áno. Ale ja som jej to hovorila, že ja nebudem vedľa nej, lebo ona ma hneď vytlačí. A presne hneď ma vytlačila, takže. Však. Ale poď. Prepač. Lara celkom išla bomby, keď to tak falošne môžem povedať. No. Pretože nefér, hej? Stojíte si stále za tým? Stojím si stále za tým, videla som to a stále som upozorňovala, aj som hovorila, že ma nepočúva, takže určite to bolo nefér, to, čo robila. Nakoniec sa to však vyvrbilo tak, že zostali ste tam už iba ty a Lara, kedy ste mali k dispozícii jednu stoličku, ktorú nakoniec obsadila Lara, ale veľmi diskutabilne, pretože ona tú stoličku potiahla. Dobre, ukáž na už ma. Nevedeli sme ešte, že čo bude vyhrať. Ja som na ňu ešte žmurkla, že nechám. Konečne aj tancujeme, nedržíme sa tých stoličiek. Ešte sme tak pozreli na seba, že neboj sa, že budeme, že tak k sebe ľudské. To nehrá, to sa nehrá. To bolo odrb zasa. To sa nehrá. Dobre, to neplatí. Tak čo na to hovoríte? No, jak povedala Lara, žmurkla na ňu, že ešte ju nechá vyhrať. A musím povedať iba jedno, že bolo to fakt ľudské to bolo z jej strany z Lary. Keby aspoň nepovedala ten komentár pred tým, že som na ňu žmurkla, že všetko OK, že ťa nechá vyhrať, tak pochopím, ale ona spraví potom toto. Si nasrala do huby. Nasrala si do huby, fakt. To bolo podľa mňa extrém. Toto by som v živote neurobila. Toto sa nerobí. Nikdy. Akože môžem chcieť hociak vyhrať hru, ano, ale robiť takéto ťahy. To ako si musela reálne, dosť bolieť. Mňa to reálne bolelo. Ako ja som mala spálený chrbát, však vieš, ma spálilo slnko. A tam vlastne aj lopatka ma bola, ale potom o pár dní, hej, ma začal bať kostrč. A však mám, poďme si pravdu, mám veľký zadok a s takou váhou, keď padneš na betón a zase kostrč nie je sranda, keď si ju narazíš. Lara to však ale potom komentovala, že to bol reflex. To sú zaujímavé reflexy, že to, niekomu potiahnem vlastne stoličku to za chrbtom, ukáže, že to niekto takto hrával. Teda ja poznám tú hru, aj keď nemám 20 či 15, či koľko mal na rokov? 20 a neviem o tom, že by, keď sme hrávali takú hru, že sme si ťahali stoličky, ale OK. Lara súťaž vyhrala, dostala náhrdelník a tým pádom sa stala šéfkou, keď to tak môžeme povedať, Vili. U vás asi ten rešpekt moc tým pádom nezískala? No u mňa určite nie, ja som hneď povedala na začiatku, že jednoducho ja to nebudem rešpektovať, nech je to hociaká výhra, ale nebudem to rešpektovať, lebo to nebolo spravodlivé. Pri tom, ako ste vy si mali vlastne nacvičovať vaše spoločné číslo, nastal trošku kameň úrazu, pretože Lara vás obvinila z toho, že ste tomu nevenovali dostatočne pozornosť a že miesto toho, aby ste trénovali ako oni, tak ste vlastne pili a žurovali do druhej do rána. Tak ako to bolo? Neviem o tom, že to bolo do druhej rana, ale podľa mňa sme boli tak v pohode a bola tam aj naša Niki, bola tam Veron, boli sme tam my a akože však sme si užívali, popíjali sme, ale že by to bolo úplne jak do rana a nemyslím, že do rana sme určite neboli. Že sme nacvičovali, my sme povedali, že cez ten deň budeme nacvičovať, aj sme sa snažili nacvičovať, aj keď tam Lara nebola. Babi, poďme si pozrieť
ten váš tanec. Na to čas, dobre. Urobili ste si pár. Pili ste do druhej rána, mohla ste si to trénovať. Áno. Nechcem, aby ste to tam robili, lebo to vyzerá dobre. Nie dobre, ani tak z vašeho svetla. No. Práva. Tak ako na to reagujete, keď to vidíte takto so stupom? Ale vtedy ste išli tak na tých 50%, treba uznať, ale však toto to číslo pravda. Asi sa nedá na Lare ísť na 100%. Hej. Ja by som ani nešla, ja som mala takú nechuť voči nej, že ja som tak nechcela pred ňou tancovať jednoducho, že mne bolo jedno, už jak to spravím, bariak, mne to bolo jedno, už len nech už ide preč odo mňa. Stojíš si doli, stála sa tou reakciou, že si ju poslala tam, kde si ju poslala? No na 100% si stojí, niekedy vadí niekto a jednoducho mňa bude zhádzovať, veď ja by som dala šancu hoci komu. To není, že jej hanba, čo trepe, to by bola naša hanba no, pred celým Slovenskom. Ako by to vyzeralo pred ním. To, že pred ňou to nedávame na 110%, OK, ale pred ním by to mohlo byť tak. A keď nie, tak by to bola stále naša hanba a nie jej. Pokiaľ tebe ale Lara ponúkla, že sa môžeš potom stať súčasťou ich vystúpenia, kde trošku vznikol konflikt práve medzi vami medzi dvoma? Nami, no. Čo mňa osobne dosť prekvapilo. Pohode, však stáva sa, však... Obidve sme boli v nejakých emóciách, hej, rozkolíšené, sme mali emócie, neviem, ale ja som chcela dobre. My sme to potom vykomunikovali, bolo to super, hej, že áno, povedala som, Doli, poď, ideme. Nie, nejdem, dám si okuliare, nevidím ťa. Ja som niekedy taký človek, že hej, sa robia z toho srandu, ale si tam okuliare, ja sa tvárim, že nikto tu není. No. Ja tak chodím aj po vonku, že mňa nikto nezaujíma, ale ja som sa... Musí byť dobrá komunikácia, hej, počúvali. Hej, akože mňa nikto nezaujíma, mňa ľudia zdravia, normálne niekedy vypnem, dám okuliare, idem, ale chcel som povedať to, že ja som nečakala medzi nami konflikt. Ale zároveň som chcela povedať to, že ja neznášam, keď ma niekto do niečoho nutí. A keď ona prišla už tretíkrát a ja už vo mne sa to vyvrboval, ona mi chcela dobre, ja to chápem, ale z mojej strany to bolo nútenie a ja proste neznášam, keď niekto ma nutí jednoducho, takže ja som toto nedávala. No. Ty si potom chcela tú spoločnú choreografiu nacvičiť, ale Lara ti tuším povedala, že už na to vlastne nie je čas. Ona mi najprv ponúkla, že poď, že potom s nami, ako keď chceš nacvičiť. Ja že počkaj, idem za Doli. No a to už vieme, čo sa stalo. A hovorím, OK, hovorím, vieš čo, že už to nestíham, že nechaj to tak, vieš. A ja už nejdem. Proste aj mi tak, že nejde Doli, dobre, ani nejdem ja. Poďme však už ku samotnému ceremoniálu, ktorý sa tentokrát stal osudným pre vás obe. Už Radko hneď na začiatok inak prišiel s tým, že nevie, či sa tentokrát rozhodne správne. Čo vám išlo hlavou, keď ste sa tu tentokrát stávali? Pretože Doli, ty si už od začiatku nebola úplne vo svojej koži. Čo môžeme vidieť? Hej, ja už som mala proste v sebe to, že či tú rúžu príjmem alebo nie. To ja už som si to išlo stále v hlave. Fakt? Tak to si už nad tým rozmýšľala? Ja som nad tým tak rozmýšľala, to bolo vidieť, že on... A rozmýšľala si možno nad tým, že ti ju Radko nedá? Vieš čo? Nie. A neviem prečo, ale vôbec. Rúže sa postupne míňali, avšak padlo tvoje meno. Uh-huh. Ako emóciou si k tomu Radkovi išla? Ja som išla ešte, že OK, dostala som rúžu, že sa vrátim nazad, ale on keď povedal to, čo mi Lara povedala, to vo mne už bolo, že nie 99%, ale že 100 a ja už som, že OK. Skončil u mňa aj on, aj Lara a chcem ísť domov. Ja už som mala toto v hlave, že ja tú rúžu nechcem prijať. Nejak som to predýchala. Nechcela som do neho tam ísť úplne, ja som sa držala, ale jak som sa vracala na to miesto... To bolo dosť na tebe. Ja som si to teda všimol, že ty si sa teda riadne držala. Ja som sa tak držala tu na, že ja som nevedela, že nejdem. Myslím si, že z tohto bol dosť prekvapený aj Radko, lebo toto sa mu tuším ani nestalo. Nikto to nečakal. Nikto to nečakal, ani ja sama som to nečakala, že toto spravím, to nebolo plánované. Doli, čo bolo to posledné, čo teba vlastne už tak naštartovalo? Nebol to práve aj tento rozhovor medzi Poky a Larou? Tak vidíš ten pohľad môj jednoducho, že no, začalo to tým, že on povedal Lara a toto to ešte úplne vyvrcholilo, keď sa babi rozprávali medzi sebou, čož s Poky sme boli kamošky a ja už som toto nedávala jednoducho, jak no, vo mne to takto vrelo už, že Radko, sorry. Takže teraz tomu vlastne chápem, teba najviac naštvalo to, že vlastne Poky sa ešte rozprávala aj s Larou počas toho. Potom, ako Radko povedal, ano. Že Lara, tak potom ešte to bolo aha, to, čo vo mne vyvrcholila. Aha, tak toto vlastne bol ten doťuk, ano. Ktorý teda to spôsobil tú lavínu. Doťuk, lebo ja som to ešte rozdychávala s tou rúžou tam a ešte toto padlo a ja viem, OK, tak toto už nie. Lebo však vlastne ja som sa aj tak pozerala na teba, ja som vás počula. Ja som vlastne nevedela čo.
on hovorí, hej, že keď si došla pre rúžu. No proste som videla, že ona ma tam jednoducho zádzuje, Lara, ohľadom toho tanca a všetkoho. A vlastne ti ešte mi prišlo, že sa tak spojila s Larou, vieš, keď ste tam komunikovali aj vrem, ja že som okay. Jej iba skrátke poďakovala, že nevadí, že aj keď odídem. Ale ty si jej poďakovala za to vlastne, že za čo? Za čo, že ma chcela vlastne pridať do toho. Ale veď, ale čo, že ťa chcela pridať, aj tak, vieš, si vypadla. Ja by som jej za nič neďakovala. Hlavne za to, že nás hodila v tom tanci. Ale ja by som jej neďakovala určite za nič. No, dobre, mohla nás tam, hej, povedzme si na rovinu dať. Ale hej, ja serem jej tanec, však to trapas. Ale ja som jej proste poďakovala, že ako normálne, ako ľudský, že proste okej, dobre, aj, ale hej, stojím si za svojím, že toto fakt nemala urobiť s tou stoličkou. Napriek tomu, že čo mi urobila, hej, tak proste som mi ukázala, že dobre, díky, ďakujem, že si, hej, chcela aj nás tam, hej, do toho tancu, že nevadí, že aj keď vypadnem, som povedala. Dali, ty si odišla na izbu. Uh-huh. Poďme si pozrieť, čo sa odohral na izbe medzi tebou a Radkom. Uh-huh. Teraz momentálne nejde ani o ten tanec. Čo mňa zarazilo, je tvoja reakcia na jednu vetu. Mne to príde, že celé to zdávaš kvôli tomu, čo si myslí Lara. Kvôli tomu, čo som ti povedal, to ma urazilo. Nech už nespomína Laru, lebo ja som snažila byť kľudná aj na cocktail party, byť normálna. A zrazu príde on a on povie, no ale Lara mi niečo povedala a... Prajem, kokos, už si otvor oči, už si otvorte oči, ty kokos. Ako vravím, bola to jedna veľmi jednoduchá veta. A ako vravíš, že silná žena vôbec tak nemala sa takto reagovať. Každopádne želám ti všetko dobre ďalej tým pádom. Ja ti želám, aby si otvoril oči už konečne. Otvorím oči. A keby si dneska videl, čo nám tu ona robila, Lara, tak by si pochopil, prečo tak jedno. Mrzí ma to, prepáč, môžem ťa obieť aspoň? Nechcem už. Dobre. Tak, ti ďakujem. Ahoj. Dievčatá, tak čo na to hovoríte? Vy ste to videli prvýkrát teraz? To bolo dosť ostré. Fú, tak toto... Neviem, či bolo horší to, ak som odchádzala, alebo toto v tej izbe. Stojíš si za všetkým, čo si v tej izbe povedala? Abo by si teraz niečo spravila inak? Rozdychávam normálne. Akože nevedela som, že až také kapky som tam dala. Akože Radko možno išiel OK. Akože mal pravdu samozrejme, čo mi hovoril. Ja normálne nemám slovo. Akože ja som nevedela vážne, že už toto sa dialo. Tak človek je predsa len ja ešte vtedy v takom nejakom emócii, Ale ako ja som z toho vyčítal, tak Radka najviac sklamala tá tvoja vlastne reakcia. Ani nie to, či sa tam vôbec niečo stalo. Lebo samozrejme konflikty sú a vždy budú, sme ľudia, ale ako on sám povedal, trošku sklamalo to, ako si na to zareagovala. Ja to chápem, ja som mala si to vykomunikovať s Larou hlavne asi ešte predtým. Ja by som to teraz úplne inak jemu povedala, akože určite by som hen tak nereagovala prko a strašne. Ale tak si to cítila teda. Vtedy som to asi tak cítila, no. Ja nechcem hovoriť, ale ono sa to už všetko tak vyvrcholilo aj neviem, či môžem byť až taká úprimná, že vlastne keď babi chodili z rande a celkovo, že sa s nimi boskával a tak a mne to začalo byť také trošku nechutné. Mňa to sklamalo jednoducho a mne sa to už potom nepačilo, že ja už som aj, mala som to tak v hlave, že chcem bojovať tu o neho alebo nechcem, už ja som bola dosť na váškach. Ceremoniál nám však pokračuje a ku koncu ste zostali stáť už iba ty a Lara. Bolo ti opäť jasné, že to budeš ty? No, však jasné. Alebo si možno ešte dávala nejakú iskričku, keďže Lara tam bola dosť konfliktná. Ja som s Larou, posledná si bola. Hej, a ona, že dáme si ruky a že okej, okay, že a ja, že ja viem, že už idem domov. Chápeš, ja som už vedela. Ja, že dobre, dám ti ruku, že okej, okay, že ale už som vedela, ja už som chcela spať, dik. Ja už som bola spoločenskú na vená. Ty že si držala proste... za ruku, no akože... No, ale proste... Jaké kamky? Nešat, ale tak ja som tam aj tebe držala ruku aj iným babám, vieš, hej, proste, ale... chápeš, vieme, ako to tam fungovalo. Ľubni, ale za to môže ona, že sme... Tak hej, ako to dopadlo, vlastne môže za to Lara, že som išla ja domov, tak isto aj ty, že si išla domov. Áno, lebo ja som mala takže vyhrať, vieš. Takže, jak by som si ju moc nezastávala v tvojom prípade, lebo... Dobre, ale ja to berem tak, že sme tam a ten ceremon prežívame, hej. Ja som človek, ktorý napriek tomu, čo mi urobila, hej, tak ešte mám ten charakter, že dobre, hej, dám ti čas. Aj, aj keď sme sa stretli ešte, tak som povedala, že počúvaj, ja ti ešte potrebujem čas, aby som ti úplne odpustila, jasne. Ale zase nebudem, hej, jasne. Bomby do teba, že preklinanie, alebo neviem, nenávisť, hej. Poďme si pozrieť ten tvoj odchod. No ja som zvedavá. Dávajte pozor. Silné, no. Niky, došli sme spolu. Aj sa spolu stretieme. Kľud, chill.
Hlavne bojujte, nebuďte smutné, ja nezumieram. Já nevím, jestli mi přišlo víc teatrální odchod doli a nebo loučení se bab z Poky, protože všechny začaly brečet, jak by byly nejlepší kamarádky na světě a přitom, když jsme jí několikrát nabízeli, ať si ji vezmou na pokoj, tak žádná z nich si ji nechtěla vzít, všechny začaly říkat, jak je to s ní těžké a potom tady brečí a dělají, jaké jsou kamarádky a jak si budou chybět, no tak já už nevím, co si o tom mám myslet. Nerobte mi to, fakt, babi, nerobte mi to, hej. Môžeš. Jasné. Ja. Lara, teraz nech som pred celým Slovenskom za chudiatko. Bože. No, idem ju objať aj ty. Idem ju objať a poviem, že bude nám chýbať nejaká. Včera mi říkala Luce, že jej chce vystiehovať. A dneska išla ťa objímať, vieš to? A ospravedlňuje ma, že si pro ní našla nejakú slabosť, když myslím si, že Pokej k ní nebyla vždycky dobrá. Ešte sa, dobre? Objím vás. Poky. No čo ty? Budeš mi chýbať na izbe a v souvelovaní s tebou. A proste tieto rána vždycky nás hasni svetlo. Ty ho za to vypni. Držte sa, babi, dobre? Držte sa. Radko uprednostil Juliu pred Poky. To je, hádam, očividné. Myslím si, že mala odísť Julia. Nikdy nezabudem na jej zadok. Ako buver. Ale aj prsia. Ja tam možno vyzerám bestitne, lebo... Ty? Prečo? Počkaj, lebo ja som tam stala jak takto, vieš, šok. Pre mňa to bolo taký, že pre mňa to bol fakt, že šok a ja som sa vo vnútri túto musela držať, lebo fakt ja ako tie baby, hej, niektorý, mimo niektorých, mám rada. Videl si to, že viac bab tam za mňou plakalo a ja som sa musela fakt držať, aby som sa veľmi silne nerozplakala. Ale aj teraz som videl. Áno, tak jasné, je to také, že pozeráš to tak z tohto pohľadu, vieš, a je to iné. Prekvapilo vás niečo teraz, čo niektoré baby povedali? No, tam hlavne o tom sťahovaní. Mňa prekvapila Julia, tá všade, ty kokos, kde už si myslíš, že kľud, pozeráš to, odchádzame, objaví sa Julia. Bam, a zás ide bomby. Ona je veľký scenarista, ty vole. Scenarista vážny. Akože... Ja nechápem, že... Julia... Tak ako to bolo s tým sťahovaním? Poky, že ste žiadno nechcela na začiatku? Poky išla normálne k tam na izbu, jak sa toto medzi nimi udialo, lenže jak spali z Niky na posteli, ja som spala sama zvlášť, tak Poky je zvyknutá spávať dlhšie, dlho, a my sme zvyknuté ráno vstávať z Niky skoro, pustiť si hudbu a jednoducho svoje veci si riešiť, len Poky chcela vyspávať dlho. Ano. Ona je zvyknutá u nich na izbe, tak Niky jej povedala, že bolo by lepšie, keby ostala tam, lebo my máme už ten svoj stereotyp na izbe, že ako vstávame. Takže tak to bolo, ale že by sme ju nechceli na izbe alebo takéto veci, to určite nie. Na konci 7. epizódy počas ceremoniálu opustila show Veronka. Tá sa tu bohužiaľ však dneska z pracovných dôvodov nemohla zúčastniť. Každopádne nám všetkým a hlavne vám posiela aj odkaz. Poďme si ho pozrieť. Poďme. Hola, buenos dias. Tak pozdravujem vás takto na diaľku. Ahoj Jakub, ahojte dievčatá. Momentálne som v Mexiku, kde sa venujem modelingu. A musím povedať, že sa mi tu začína aj dariť, musím sa vyjadriť, a to je, keď Julie na rande, čo bola aj s Frederikou, takzvané rande na nože, povedala, že my dievčatá ju nemáme radi kvôli tomu, že je z Čech. Je to najhlúpejšie, čo do seba mohla dostať. Tu nie ide o to, že odkiaľ si, ide o to, kto si, a už keď celá vila dievčat nemá sympatie voči jednej, tak tam asi niečo bude. To nebude, že žiarlivosť, lebo tam nie je na čo žiarliť. Tam je reálny problém. Tam je problém s charakterom, tam chýba chrbtová kosť. Nie, že mne, jej chyba. Myslím si, že nie som človek, ktorý robí intrigy. Ak si to niekto iný myslí, tak nech si to myslí, nepoznáma. Tak ja rozumiem, chápem, tam boli iní ľudia na intrigy. A nie, že iný, iná žena na intrigy. Dobre, položil tú rúžu a ja som bola taká, že OK. Som videla, OK, idem domov, let's go. Proste nie je to moja cesta, ide sa domov, tam, kde sa jedné dvere zavrú, tam treba hľadať okno. A ja som veľmi rada, že som sa v konečnom dôsledku tejto show mohla zúčastniť, byť jej súčasťou, pretože som tam našla úžasných ľudí a vidíme sa na budúce niekde inde. Tak adios. Veron, ďakujeme, pozdravujeme samozrejme aj teba do Mexika, veríme, že sa ti tam darí, tak ako si nám povedala. Babi, čo vás najviac zaujalo z tohto Veronkinho odkazu?
Ja by som povedala, že Veron to povedala jak pani, sama by som to lepšie nepovedala. Na Juliu, čo povedala, to bola čistá, 100% pravda a extrém. Ona keď niečo povie, tak to stojí za to a ja sa prikláňam určite k nej. Neviem, ako pokým. Presne, hej, presne vystižne jednou vetou to dala. Ale hlavne hovorím o tom, že keď viac bab má niečo proti jednej, tak to už nie je asi... O niečom svedčí. Veron tam podľa zaujímavú vec, tá česká nota. Vy ste to niekedy tak brali, že je možno taká trošku iná, vôbec, než ste vy? To, a ja som mala povedať, že dobre, ja som tu jediná Romáčka, tak čo, teraz sa cítim, že som tu... Ukrúdená? Ukrúdená. Ja som vôbec nestotožnená, to je hovadina, hovadina. A na čo vlastne potom išla do slovenskej rúže, mala ísť do českej rúže, keď má takýto problém s tým, že my máme problém, že Češka podľa mňa... Ale tá by neúspela, prosím ťa. To je jedno, ale o to ide, že Češka, to je jedno, čo je, mne to je jedno, jak rozpráva. To je úplne jedno, ale ako proste sa chová, vieš, proste aký je človek a to není okej. Okay. Babi, Verom pozdravila nás, čo by ste odkázali vy jej, keďže tu s nami dneska nemôže sedieť? Tak aj my pozdravujeme Verom. Hola, señorita! Nech sa ti drží, nech sa ti darí v Mexiku. Možno aj drží. Ježiš. Môžeš aj držať, aj dariť. Takže my ti držíme každopádne palce a pekne im to ukáž, že kto tam je pani. Áno, však ona vlastne robí krásne fotky. Áno. A ja ju uznávam, lebo proste nie každý. Hej. Veron je pani. Akože. Áno, ja ju mám veľmi v tomto, ako ju naozaj podporujem, že nie každý ide a naozaj reálne ide, že plus size robiť. Ona na to má. Ona, takže naozaj držíme ti palce a ideš. Babi, na čo sa vaši fanúšikovia môžu tešiť ďalej? Čo s vami bude? Čo pripravujete? Tak ja momentálne riešim svoje oblečenie, vlastný merch a do budúcna ešte viac vecí, ktoré plánujem. Takže určite sa majú na čo tešiť fanúšiky. Ideš touto biznisovou cestou. Určite sa zamerievam teraz na seba a riešim iba prácu. Super, poky. No ja si to nechám pre seba a máte, sa, a máte sa na čo tešiť, bude to veľmi zaujímavé. Tak trošku iba, tak vieš, na čo? Na akú oblasť sa môžeme tešiť? No, umeleckú. Umeleckú? Mm-hmm. Áno, ideš si smerom tým umenia? Áno. Super. Babi, veľmi vám ďakujem, že ste dneska prišli a hlavne, že ste boli v tejto show, pretože ja osobne si to bez vás neviem predstaviť. Zanechali ste... Dúfala som, že to povieš. Zanechali ste veľmi výraznú stopu, myslím si, že ešte nadlho na ďalšie generácie. Strašne ma to s vami bavilo dneska. No, by som si to ešte zopakoval. Bavili ma vaše glosy. A teším sa na vás na budúce, pretože verím, že sa nevidíme naposledy. No, aj ja dúfam. Tiež sa nevidíme naposledy. No a vy si ďalší diel Bez rúže s ďalšou vypadnutou účinkujúcou alebo účinkujúcimi môžete pozrieť už budúci týždeň v stredu na webe Markizajska. Ahojte.